Zdravím vás, moje meno je Michal Horecký a bol som ráno v Hemendexe na Rádio Express. Ďakujem za pozvanie, bolo tu veľmi fajn a želám vám príjemný víkend. No ty si pred chvíľačkou tvrdil, že si taký rapper amatér trošku, hej? Nie, že nie som naozajstný rapper amatér, ale občas na čítačke zarepujem. Hej, no tak si predstavme, že sme na čítačke, dobre? Inak čítačka, keby ste nevedeli, tak to je vlastne autorské čítanie tvojich vlastných kníh. Do ticha repuješ, že? Si hovoril. Ano, takže nebudeme ti žiadne nejaký, beaty. Väčšinou mám pred sebou nejaký text, no. No tak to bude trošku problém. Text nemáme, takže si ho budeš musieť vymyslieť. Improvizácia. Dáme sa do toho? Tak to neviem. No povedz, máte nejaký tip na nejakú tému? Čo ja viem, však slnko svieti. Nestačí. Putin na Slovensku. Krásne ako dverí trám, keď odchádza Dimitra. Tak už keď sme sa bavili, áno, o hokeji, takže ideme teda na hokej. Toto stačí. Ako bodka to bolo fajn. Ja som napísal jeden text, ktorý tiež bol na internete asi pred 10 rokmi a ktorý som napísal v češtine, že keď sme vyhrali, vlastne včera bolo tuším výročie, keď sme vyhrali 9 rokov v Göteborgu, a napísal som text, ktorý sa volá, že proč si Slováci víťazství na MS nezaslouží, a publikoval som ho pod pseudonymom Karel Jeníček, redaktor pražského Sportrádia, čo je stanica, ktorá vôbec neexistuje. A to bol zase jeden z takých textov, ktorý to ešte bol taký, už môžem povedať, taký magazín Inzin, ktorý si na slovenskom internete, a to vtedy zbudilo šialené odozvy, pretože ľudia si mysleli, že naozaj nejaký škodoradostný Čech analyzuje, prečo Slováci nemali byť majstrami, a to je veľmi zaujímavé, ako ľudia, ako texty vzbudzujú také obrovské emócie a takú kontraverziu. No, slovenský hokejisti tak už žiadne veľké emócie bohužiaľ nezbudia. Áno, ale stále to bude tak, to bude stále. Ale tak medzi Košicami a Bratislavou a podobne. Ešte raz ten rím, ten sa mi strašne vrátil, fakt. S tým Dimitrom. Prostý ako dverí trám, keď odchádza Dimitra.